V lietadle vedľa seba sedia dvaja Arabi a jeden Žid. Arabi sedeli vedľa seba a Žid sedel pri uličke. A pretože očakával dlhý let, zložil si topánky a pekne sa uvelebil. Zrazu sa začal dvíhať Arab pri okienku a hovorí: asi si skočím pre pivo. A Žid na kraji hovorí: to nie je problém, ja vám preto pivo dôjdem. Zatiaľ čo bol preč, Arab vzal jeho topánku a pekne mu do nej naplul. Keď sa Žid vrátil, tak ten druhý Arab naraz povedal: tak to vyzerá dobre tohle pivo, asi si dám tiež jedno. A Žid sa opäť ponúkol, že mu pre pivo dôjde. Medzitým vzal druhého Arabu druhú topánku a tiež mu do nej veľa naplul. A keď sa Žid vrátil, všetci si sadli, užívali let. A keď mali pristávať, Žid vklzol do topánok a hneď vedel, čo sa stalo. Obrátil sa na Arabov a povedal im: prečo? Prosím vás, prečo to musí byť takto? Ako dlho to ešte bude trvať? Tie boje medzi našimi národmi, tá nenávisť a ten odpor, to pľúvanie do topánok, to čúranie do piva.